Ahoj, vítejte na kanále Španělsko s Martinou. Já tady dnes vítám Michala a my jsme se rozhodli, že odpovíme na otázky, které mi chodí pod videa a které si myslím, že by vás mohly zajímat. Takže pojďme na dopisy diváků. A hlavne teda ideme odpisovať na tých klientov alebo na tie otázky, kde odpisovať by bolo veľmi dlhé a treba to rozobrať tak viac do detailov. Takže poďme na to. Pojďme na prvú otázku. Takže první otázka. Zdravím, video je hezké, ale ty ceny katastrofa. Pokud někdo řekne, kuchyně účelná a jídelna, která je umístěná v koridoru vedle schodu, je to špatně, ale chápu to, jejich architektura je jiná a bohužel ty ceny jsou dnes nadhodnocené. Takže to sú vlastne dve otázky. Najprv tá architektúra a potom tie ceny. Čo sa týka cien, možno odtiaľ začať, to je kratšia odpoveď, tak ceny vyjadrujú ponuku a dopyt. Tí ľudia, ktorí boli naučení na ceny spred korony, spred roku 2020, tak samozrejme tam už ďaleko dávno nie sme. A čo sa týka aj ponuky, tak ponuka spred 3 rokov bola 2- až 3-násobná oproti terajšku. A v súčasnosti sa kúpuje viac, takže ten, kto chce kúpiť, radšej nech neváha, lebo naozaj veľmi rýchlo sa to míňa a ďalšia ponuka chodí relatívne pomaly. Ale treba povedať aj to, že stále sa tá ponuka doplňa, lebo v Španielsku sa veľa vecí dedí alebo sa iným spôsobom nadobúda a tí dediči alebo niekto, kto to kedysi kúpil a teraz to už musí predať, tak to predá a dostáva sa to na ten trh. Takže, a to už som myslím, že hovoril, že každých 10 rokov sa každá nehnuteľnosť raz predá. A tá otázka tej špatnej architektúry? No, najprv si treba uvedomiť jednu vec, že v Španielsku sa v bytoch nie býva ako u nás, ale sa v tých bytoch prespáva a ide sa von. A to je jedno, či je škaredo, pekne, zima, leto, tí klienti chodia von. A podľa toho sa tá architektúra aj prispôsobuje. Lebo však asi dobre vieš, na Slovensku alebo aj v Česku napríklad na Vianoce si 23. človek dojde domov a do 27. niekedy aj do januára nevyleze, keď nemá domáce zviera. No a u tuto sa tí ľudia chodia von a napríklad Vianoce sa na pláži Vianoce fungujú veľmi dobre, či v Lazenia alebo Benidorme. To zase vieš ty. Tak Vánoce jsou tady jiné, to je pravda, nejsou tradiční, já tu bych se asi hodně rozvykládala o Vánocích, takže já bych to dobre si nechala. No a čo sa týka toho domu, alebo toho rozloženia, tak mám veľa klientov, ktorí si kúpili nehnuteľnosť, povedali si, že toto sa mi nepáči, idem tam, prerobím si to, povedal som mu, počkaj jedno leto alebo jednu zimu a potom si sa rozhodni, čo chceš prerobiť a väčšia polovica si to nechala tak, lebo zistili, že na tie španielské potreby a zvyklosti je to postačujúce. Takže ten názor, že je to malé alebo nevkusné, každý špatná máme. Architektúra, špatná. Má ten názor, akože není zlý, ale napríklad väčšina tých bytov má buď pekný výhľad, alebo architektúru, alebo balkón a keby chcel mať tú architektúru dobrú, tak má ten balkón menší a v Španielsku sa žije vonku, nie vnútri. Na balkóne, na terase, raňajky, obedy, večere, to je úplne pravidelné. Mnoho lidí z Evropy začalo prodávat nemovitosti a to také vede k tomu, že ceny nereálne stoupají. No tak je pravda, dokonca aj veľa klientov aj zo Slovenska, Česka predáva nehnuteľnosť doma a chce sa presťahovať sem. Ale to je trend, ktorý je tu 50 rokov. Angličania, Nemci, celá západná Európa to tu takto robí 50 rokov a my, Čechoslováci, Poliaci, takisto Maďari, sa teraz zobúdzame a chceme to naplniť. Takže áno, je to pravda, ale čo sa týka nereálnych cien, ja si myslím, že tie ceny sú ešte stále, majú trend ísť vyššie a určite 2-3 roky táto situácia sa nezmení. Však za posledné 2 roky to išlo okolo 12-14% za rok hore. Takže každý, kto si myslí, že chce kúpiť, tak každý mesiac ho môže teoreticky, ale aj prakticky stať 1%. Takže pri 200 000 nehnuteľnosti čakať pol roka znamená to predražiť okolo 12 až 15 000 eur. Takže kto môže,
a vie, tak radšej nech príde hneď. A vlastne ešte jedna vec, ktorú treba brať do úvahy, je tá, že ak si vyberiete nehnuteľnosť a zaplatíte rezervačnú zálohu napríklad vo výške 10%, tak doplatiť to máte do 3 mesiacov. Takže je dosť času na to, aby sa aj prípadné peniaze zhromaždili alebo dokončilo. Takže kto už vie, že tie peniaze bude mať aj za 3 mesiace, tak nech príde, lebo za 3 mesiace bude jún. Jún je leto. Leto je stiahnutie veľa nehnuteľností z predaja a ideme do septembra. A to už potom není 3 mesiace, ale 6 alebo 8, takže zasa to je drahšie. Takže kto chce, tak nech neváha. Ale ty ceny dobře můžou vypadat vyšší, než byly, nebo jsou, ale když se podíváme na ceny v České republice, za paneláček tam dáš 800 000, bez výhledu, bez moře, bez tepla. Ale áno, a povedzme si tak, že ešte my ako Češi, Slováci máme tie ceny na úrovni stoviek tisíc eur, ako 100, 200, 300, ale keď si zoberieme Rakúšanov, Nemcov, čo ja neviem, dvojizbový byt, jednoložnicový dvojizbový byt v Mníchove stojí 600 000 eur. A za 600 000 eur tu máš celkom veľký barák s výhľadom. Takže tam veľkou konkurenciou nás a našich nákupov sú práve tí západní ľudia zo západnej Európy, ktorí majú vyšší nominálny príjem. Další otázka tady mám. Není nic, je to ve slovenštině, není nic horšího, než kupovat nemovitost ze zamilovanosti nebo z doslechu. V létě je nemožné ve Španělsku vydržet a v zimě je na těch 6 měsíců je lepší si něco pronajmout. No, tak zasa je to vec názoru alebo vec pocitu, ale všeobecne, čo sa týka leta, leto je tu síce teplé, ale nie neznesiteľné, a keď porovnáme teraz v leto, kedy máme 34-36 stupňov aj v Česku a na Slovensku, tak v Španielsku pri mori v lokalite Costa Blanca nie je nikdy viac ako 32-34 stupňov, jún, júl, červenec je 26, 28, 30, lebo to more stále chladí a treba stále zmyslieť na to, že keď sme pri mori, a pri mori, dajme tomu do 2-3 kilometrov, tak to more v lete chladí a v zime vyhrieva. Takže je to celkom pochopiteľné a to treba. A kvôli tomu všetci sem chodia. No a čo sa týka tej zamilovanosti, tak ja práve som zastancom toho, aby ten klient prišiel, rozhliadol sa, našiel si lokalitu a až potom kupoval. Neodporúčam kupovanie na video a to môžu povedať viacerí moji klienti. Všetci. Takže vždy sa snažíme im ukázať najprv lokalitu a potom nehnuteľnosť. No a kto predsa si chce prenajať, tak má takú možnosť. Takže tomu nebráníme, ale prenajať si nehnuteľnosť není také jednoduché. Dobrý den, mohla byste mi doporučit nejklidnější, nejkrásnější místo, kde jsou hory, lesy, louky, prostě krásný výhled do přírody. Nemám rád rušná města, mám rád ticho a klid. No, milý klient, vaša požiadavka je hlavne kvôli lúkam nesplniteľná, pretože v Španielsku lúku máme iba na golfovom ihrisku. Ale čo sa týka takejto požiadavky alebo akejkoľvek inej, tak treba prísť, najprv možno pozrieť lokalitu na pár dní a až potom sa vrátiť domov, rozmyslieť si to a potom prísť na nákupy nehnuteľnosti. To je taký princíp, ktorý funguje a klient si zistí, kde chce a kde ho to baví. No a tu na Španielsku bude treba urobiť kompromis, takže ak máte zoznam 10 vecí, tak 2, 3, niekedy viac sa nedajú splniť a ak by ste to chceli, tak tá cena potom je krát 2 alebo aj krát 3. Takže místečko doporučiť nemôžeš. Môžem niekoľko, ale najprv sa potrebujem porozprávať s klientom, aké sú jeho preferencie, ale nie len takéto všeobecné, ale ísť trošku viac do detailov, či to chce pre seba a tak ďalej, však o tom potom osobne. Zajímalo by mě srovnání odstěhovat se Andalusie nebo Costa Blanca. Andalúzia je južná krajina, kde je v lete teplejšie
a dokonca až by som povedal, že tam tie teploty sú až do 50 stupňov. A Costa Blanca má najlepšie prostredie a najlepšiu klímu, čo sa týka celoročného vyžitia. Costa Blanca je známa tým, že 2 z 3 klientov, čo kupujú z cudziny v Španielsku, kupujú na Costa Blanca. Takže to hovorí za všetko, ale každému klientovi odporúčam radšej prídi sem, choď tam a uvidíš, čo sa ti páči. A podľa toho sa rozhodni. Ale mal som teraz klientov zo Slovenska, mladý pár, hľadali niečo, išli na 3 dní do Costa Blanca, na 3 dní chceli ísť do Andalúzie, si to prídu pozrieť, ale už 4. deň sú tu a neviem, či vôbec sa tam odídu, lebo tu ich to zaujalo, tu aj podstatne viac prírody a Costa Blanca nie je taká jednoliatá a rovnaká ako tá Andalúzia pri tom mori. A ja do Andalúzie rád chodím, aj na výlet, ale tá Costa Blanca, som tu 28 rokov. Myslím si, že každý, kto si toto pozrie, tak je tu dôvod, prečo tu zostať. Aha. A ohledně Costa Blanky by si doporučil horní nebo spodní část? No, šalamúnska otázka. Každé má svoje pre a proti a zasa vraciame do situácie, kedy treba prísť a pozrieť si to. Čiastočne poradím toľko, že keď máme rozpočet nižší, tak na juh a keď máme rozpočet vyšší, tak na sever. Ale nie je to úplne pravidlo, ale to je asi tak základ. Ale čo sa týka vzdialenosť od mora, pláže, atrakcia, tak to je veľmi, veľmi podobné. A ja napríklad bývam pri letisku, to znamená, že mám aj na juh, aj na sever približne rovnako a aj tak som najradšej tam u seba, už skoro 20 rokov, ale chodím aj rád aj hore, aj dole. Komentujte, pište, vidíte, že na vaše otázky odpovídáme nejen pod videem, ale i takovouto formou. Pokud teda budete mít otázky, určitě je dejte pod video. Určite vieme na väčšinu z nich odpovedať, takže radi zodpovieme a môžeme slúbiť, že aspoň raz do mesiaca sa tomuto môžeme venovať. Tak děkuji za zhlédnutí videa, nezapomeňte like, odběr, mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj! Majte sa!